Bezzásahové územie. Vážení návštevníci, nachádzate sa v bezzásahovej oblasti mestských lesov v Bratislave. Bezzásahové lesné územie slúži na porovnávanie vplyvov lesníckej hospodárskej činnosti na lesné prostredie. V zmysle štandardov FSC je to reprezentatívna vzorka lesného ekosystému, tzv. Referenčná plocha. Na území Bratislavského lesoparku je 9 bezzásahových území, ich celková výmera je 120 hektárov aj niečo, čo predstavuje 3,99 plochy lesných porastov v správe MLB s výmerou 3129 hektárov. V týchto územiach nevykonávame žiadne lesnícke činnosti, okrem udržiavania priechodnosti ciest a chodníkov. Rekreačné funkcie lesa na týchto plochách sú obmedzené, prioritou je tu porovnávanie a posudzovanie vplyvov ľudskej činnosti na les. Návštevníkov vyzývame, aby rešpektovali obmedzenia v bezzásahových zónach a na rekreáciu využívali ostatné územie lesoparku. Mestské lesy v Bratislave. Tak rozmýšľam, že či toto všetko dubové drevo, ktoré vyzerá celkom zdravo, naozaj nie je hneď pri tejto ceduli, ktorú som čítal, výsledkom lesníckej činnosti. Možno, že to tu bezzásahovo napadalo samo, že to z cesty tuto naplavila voda a tu sa to takto uložilo, to je možnosť, ale ja by som si skôr tipol, že tu bola nejaká lesnícka činnosť vykonávaná. No. A hlavná vec, že rekreačné možnosti sú obmedzené. Super. No a tu, keď sa pozrieme, tak tam vzadu vidíme voľne napadané drevo, ktoré je tu ináč všade naokolo kopec. To je tá bezzásahovosť, zrejme, že sa ho nikto nechytá. Ale toto tu asi tiež bude výsledok. Teraz pre istotu drevo bukové, tam dole boli duby a toto tiež asi bude výsledok lesníckej činnosti. A keď zbehneme dole tuto po tejto ceste, tak tam je ďalšia kopisko dreva. Je možné teda, že je sem iba dovesené z nejakej zásahovej oblasti a že je iba naložené do tejto bezzásahovej. Každopádne predchádzajúce roky tu nikdy toľko dreva nebolo a až teraz som si všimol, že jednak je tu oveľa čulejší ruch, jednak táto cesta, po ktorej teraz idem, to bol predtým len taký v podstate zanedbaný širší chodník, teraz tu je normálne, sú vyjazdené kolaje a aj toho dreva je tu každým týždňom viacej. Tuto keď sa pozrieme, aha, tak tu už je nasekaný kopec, to není málo dreva a z druhej strany tuto za zakrutou je to takisto toho naokladané pomerne dosť. No, na toto sa asi bude musieť niekto pozrieť, že či je to všetko s kostolným poriadkom. No, že tu je zakázaný vjazd autom, o tom ani nehovorím. DT 314 AL. A to bude asi jeden z tých ľudí, čo tu ako nakladajú s tým drevom. DT. Čo je DT? No a je zaujímavé, že ono to drevo padá normálne podľa druhu, lebo tuto zase na túto kvopku pekne vedľa seba naukladali sa takéto náhodne polámané čerešňové kusy. Jak to tá príroda má vymyslené, pekne dubové dá na jedno miesto, bukové na druhé, tuto dá čerešňu takto pod kríky a
Vôbec tu toho dreva nie je málo. Tak toľko bezzásahovým územiam. Zostaň. No. Toto bude asi ten vietor a tá voda, čo premiestňuje tie kmene brutálne. No. Ťažký mechanizmus. DT 968AB. DT 968AB. Čo je to DT?